Vítajte aj dnes na meniny, volám sa Jan Samuel Bilár, aj na meniny, a možno by si im ešte pre najlepšie menina, možno som ešte pre dobré, a aj mi to bolo všetko dobre v pohode, a možno som mám dobré, a keď chcete ma ešte mať, čekujem môj YouTube kanál, volám sa mimo Brblán, a čaute, dovidenia. Staré Smokoviec a Trnavská Lomnica. Máme tu vlaky, tam už Tatranské zubačky, máme tu vlaky, Tatranské električky. Ako môžete vidieť, tak tu máme nejaký taký vzor, alebo ukážku, ako vyzerá nejaký vlak. Práve akorát tento jedno starého Smokovca. No a keď sa to tu páčilo, tak by si vám odporúšal, aby ste mali to tá diera v Tatrách vyzerá fajn. A je tam príjemne, je tam veľa zábavy.
Mm-hmm.